Tak na kamere je Aďo Vančo, tak Aďo, čaká nás zápas vo Svidníku, tak čo môžeme od zápasu očakávať? Od zápasu možno očakávať určite víťazstvo, v kabine už po troch prehratých zápasoch víťazná nálada a podľa mňa to už vybuchne vo Svidníku. Bude to špecifická hala, lebo keď je vonka 10 stupňov, tá vo vnútri už padá sníh, také veci nie sme zvyknutí. Vedia nám tí Svidničania tam akože, keď sa oni zbláznia, tak to bude trochu problém. Ale keď to ustojíme, čo kvalita je určite na našej strane, tak to víťazný koniec a rýchla cesta domov. Ty si z východu zo Starej Ľubovne, takže pre teba možno taký špecifický zápas, že poraziť východňarov? Aj áno, aj nie. Teda ukázať, že aj Bratislava má tú volejbalovú silu, lebo východňari si o sebe celkom myslia. No a potom nejaké, ja to mám kratšie potom domov, takže pre mňa je to fajn, ja to mám potom nejaké 2 hodinky domov, horšie chlapci potom naspäť, čo vyrazia v sobotu, v pondelok sú tu a majú to horšie. Takže dá sa očakávať, že príde nejaký fanklub zo Starej Ľubovne do Svidníku, podporí VKP? No určite, o co príde, tento spraj bordel.